Dudkovej, aj tanečnému partnerovi Majovi a krásnej malej Anke. Ďakujem. Už na spomínanom 4. ročníku reprezentačného valentínskeho plesu a som skutočne veľmi rada, že ste prijali pozvanie v takomto hojnom počte. Dovolte mi, aby som vás privítala, a to v mene hostiteľa dnešného podujatia, ktorým je nik iný ako agentúra Harlekin a konkrétne v mene organizátorky podujatia pani Janky Dudkovej, pre ktorú teraz v tejto chvíli poprosím veľký aplaus. Chcem sa úprimne poďakovať aj za tento fenomenálny úvod, iba tak teda čeknem. Páčil sa vám? Áno? Jasne, tak im môžete zatlieskať ešte raz, Janka to určite počuje, pretože sa momentálne prezlieka za inú dámu. A pevne verím teda, priatelia, že spoločne prežijeme naozaj krásne a nezabudnutelné chvíle, pretože tento úvod myslím, že bol dosť zaujímavý, teda taký rozprávkový, perimbabkovský, a ďakujeme všetkým tým, ktorí sa na tomto úvode podielali. Dámy a páni, som veľmi rada, že dnes večer vás budem môcť sprevádzať celým plesom. Dovolte mi, aby som sa predstavila. Moje meno je Veronika Hatala, som muzikálovou speváčkou, herečkou a moderátorkou, pôsobiacou síce prevažne na západnom Slovensku, teda v Bratislave, ale pôvodom som východniarka, to zo Spišskej Novej Vsi, teda tam žijú rodičia, a preto sa na vás, milí východniari, veľmi teším. Takže ešte raz pekný dobrý večer. Kladiete otázku, na čo sa môžete tešiť počas dnešného večera, tak vedzte, milé dámy a milí páni, že program bude skutočne veľmi zaujímavý a bohatý. Verím, že sa spoločne budeme baviť až do rána bieleho, ako sa to na východniarov patrí. A pevne verím, že teda niektorí z vás odídu domov aj s krásnymi vecnými cenami, ktoré vám samozrejme prezradím počas večera, teda čo sa týka tomboly a samozrejme aj programu. Dámy a páni, dovolte mi v tejto chvíli pozvať medzi nás krásnu, šarmantnú dámu, organizátorku tohto krásneho 4. ročníka reprezentačného valentínskeho plesu. Musím povedať, že multifunkčnú dámu, pretože to, čo sme videli v úvode, tak to už nemusím teda veľmi komentovať. Dámy a páni, obrovský aplaus, Jana Dudková. Krásny dobrý večer, vítajte medzi
aby som vás teda aj ja privítala na našom 4. ročníku valentínskeho plesu. Srdečne vítam vás, ktorí ste na tomto plese naozaj poprvýkrát. Verím tomu, že sa vám bude u nás páčiť a že prídete opäť o rok na 5. jubilejný ročník. A veľmi vítam hlavne tých, ktorí ste tu už po 4. krát. Naozaj veľká vďaka za tú priazeň. Gajko, zdravím ťa. Naozaj ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, ja by som chcela vám aj takýto maličký darček odovzdať. Máte ho na stole. Je to odo mňa ten krásny svietniček v tvare srdíčka, keďže máme ten valentínsky ples, je pre vás. Keď tie sviečočky dohoria, čašníci ich pozbierajú a ja vás poprosím, vezmite si tieto darčeky na pamiatku. A tak, ako povedal Davide Mattioli pred rokom, keď tu robil veľkú show, miláčkové, miluji vás. Ešte pred slávnostným prípitkom by som naozaj chcela poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na tomto plese a ešte sa budú podieľať, hlavne Katke a Vládkovi, Vadalovcom, celému personálu. Ďakujem pánovi Skokanovi, štúdiu Kvesta, ktorý nás dneska bude večer natáčať. Ďakujem profesionálnemu fotografovi Marekovi Zaliberovi. Ďakujem veľmi pekne Ivanke a Viktorovi, skupine Rytmix, ktorí nám budú dnes večer hrať do taktu. Samozrejme, veľké ďakujem mojej rodine, môjmu manželovi a veľká vďaka Veronike, že prijala pozvanie a že prišla dnes medzi nás. A takisto ešte veľké ďakujem umeleckej agentúre KEAT. Touto cestou pozdravujem pána Karasa. Ďakujem ešte raz všetkým a prajem krásny večer. Ďakujeme veľmi pekne. Tak ako bolo spomenuté, ďakujeme všetkým tým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu, aby sa tento ples mohol uskutočniť. A veľká vďaka aj vášmu kolegovi, tanečníkovi Majovi, profesionál je to veľký, tak mu môžete taktiež zatlieskať, ktorého ste mali možnosť vidieť v úvode, aj krásne dievčatko Emku, ktorá nám stvárnila Alžbetku. Tak ako bolo spomenuté, ples bez prípitku by nebol plesom. A tak, aby sme mohli oficiálne zahájiť a odštartovať 4. ročník tohto reprezentačného valentínskeho plesu, tak nech sa páči, poprosím vás, aby ste si do svojich rúk vzali prípitok, aby sme mohli oficiálne odštartovať dnešný slávnostný večer. Tak dámy a páni, krásny plesový večer, prajem vám dobrú chuť, naozaj výbornej gastronómii. Dúfam, že sa budete veľmi dobre baviť, zabávať. Pekný večer ešte raz, na zdravie. Pána, pozrite sa, osobne prišiel kvôli vám, aby vám urobil radosť. A pozor, tento sympatický pán majster kuchár, pán Vladimír Vadel, pozor, tam varí pre naozaj smotánku slovenského a zahraničného sveta. Musím teda podotknúť, že varil pre mnohých, môžem povedať, že aj známych a svetových prezidentov. A tento pán dnes večer varil a chystal menu pre vás. Takže pekný dobrý večer, vítajte medzi nami. Dobrý večer, prajem. Takže v prvom rade chcel by som sa poďakovať Janke Lubošovi, Dudkovcom, za krásnu výzdobu, konkurenčnú. Veľmi nerad chválim, ale musím. Čo je pekné, že ste si dali záležať na tom. Vidím tu veľa, nie prezidentov, ale významných tvári, hlavne tu mojich bratov, ďalej veľa známych športovcov z našej rodiny. A chcel by som vám predstaviť, čo sme na ten dnešný večer pre vás pripravili. Ako prvé bude kysnuté knedle, zelerový knedliček, polenta talianska, kukuričná, šalotkové zemiaky, dusená ryža, jelení guláš na červenom víne, bramčové prsty vypražané v parmezáne s uhorkovou omáčkou, červená kapusta, jelení stek na spôsob židlochovice s dubakovou omáčkou. Ďalej tu máme vypražané gordony v sezame, ale plnené kyslou uhorkou mrkvou. Golubky, kapustný list, nesmie chýbať. Ďalej pikantné soté z kuracích nôžek
na spôsob činy. Pre vegetariánov tu máme anglickú zeleninu, mediterráno, grillovanú. Ďalej tu máme vypražané ryžové suply, plnené mozzarellou a parmezánom, pyrohy, nesmú chýbať, pečená krkovička, bočí. Ďalej tu máme zo studeného tu máme kanapky, sú to lososové udené s tuniakovým krémom, ďalej syrové, ďalej tu máme prošuko na spôsob bitelo tomato, maďarská saláma pikantná. Zo šalátov tu máme čerstvý šalát čínsky s čiernym zálivom, ďalej tu máme biely šalát s bielým balzamikom, zemiakový, mrkový šalát s kokosom.